Hugo, mohol by si mi ukázať, že ako sa prepína? Kľudne. Pevné 3 končatiny. Nohy sa musíš držať a ruka sa musí držať. Iba jednu, až potom druhú. Výborne. Wow, som nad stromom. Ten výhľad je parádny. Tu je definátor. Tu si založ ferátový set. Výborne, máš ho? Mám, celý. Tak poďme. Tento strom je javor horský. OK. Netreba si tu značky všetko. OK. Máme? Mám. Dobre. Aha, spinok. Trubačová väža, páni. Emil Trubač. Aj maminka už ide. Doslova, že po kraji, preto sa to volá, že pustená, či jak. Pozor, ste v postroji. Aj toto sme prešli. To nezdá, ale je to ťažké. Ideš na manky dráhu? Ja hej. OK. Áno.